Hoci RVM futsalová liga ukryla zo základnej časti už svoj 7. a 8. diel, najväčší šláger doterajšieho priebehu sa odohral v kole číslo 5. Do bránky sorta týmu sa totiž postavil hráč Slávie Praha Marek Karpiak, mužstvo Chippendales sa posilnil štvornásobný najlepší futsalista Slovenska Spartan Tomáš Drahovský. Ten sa už v 3. minúte dostal do výbornej šance, no gól z toho napokon nebol. Naopak, o chvíľu sa sieť vlnila na druhej strane. Chippendales síce vďaka Štefaniakovi vyrovnal, 3 minúty pred prestávkou však Bondra obišiel Beňa a naklonil misky váh na stranu žlto-čiernych. Vo vysokom tempe sa hra niesla aj v druhom polčase. Tesne pred koncom svietilo na ukazovateli skóre 3-3. Keď sa už ale zdalo, že duel skončí remízou, Turlík zabezpečil Sorte všetky 3 body. Šťastie bolo na našej strane trošku, no 30 sekúnd do konca sme dali góla. Taký menší dáček narodeninám včerajším. V ostrosledovanom zápase, a to i z tribúny, najviac vyčníval Peter Bondra, ktorý ku hetriku pridal aj asistenciu. Zatienil tak druhú hviezdu zápasu Tomáša Drahovského, ktorý si síce pripísal 3 gólové nahrávky, no Karpiaka ani raz neprekonal. Napriek tomu nespokojný nebol. Mám 2 týždne skoro voľno, takže bolo to príjemné sem prísť, trošku si zahrať s kamarátmi proti starým známym, takže ja to hodnotím celkom pozitívne. Toto je tiež nejaký spôsob tréningu, kde si človek môže aspoň zabehať a je to vždycky príjemnejšie z loptou ako bez lopty. Aby ten druhý zápas bol takou lahôdkou, kedy to bol Drahovský a s Karpiakom, kedy odohrali, si myslím, že perfektný zápas na úrovni už play-off zápasov našej ligy a určite fanúšikom sa to muselo páčiť. Aj keď Sorta či Chippendales patrí k aspirantom na titul, v futsalovej lige kráľovala v starom roku La Masia. Na štíte ostal postupne Čirč, MFK, Mladíci z Lestars i Plavecký Hojdič. Keďže Litmanová bola dovtedy bez zuba, v stretnutí s ňou nešlo ani tak o to, kto vyhrá, ale skôr s akou nádielkou odíde domov súper. Napokon padla osmička. Si myslím, že ani nespokojný sa nedá byť po takomto výsledku. My sme si šatní povedali, že zase ideme od zápasu k zápasu, nikoho nepodsunieme, ideme naplno. A zatiaľ sa nám to stále darí, tak dúfam, že sa nám to bude dariť aj naďalej a budeme vyhrávať. Tretia edícia vynovenej futsalovej ligy sa pomaly blíži k svojmu záveru. O jej vyrovnanosti svedčí aj fakt, že podoba tabuľky, hlavne jej stred, prechádza premenou po každom jednom kole. Organizačný štáb však teší hlavne fakt, že dianie na palubovke priťahuje čoraz viac divákov. A o prekvapenia nebola núdza aj v kole číslo 7. Najskôr hviezdy podľahli oslabenému Hodiču, potom sa La Masia natrápila s Veľkým Lipníkom a nakoniec Kardináli z Bajanu ukradli bod dovtedy druhému týmu súťaže. Zaujímavé výsledky sa však zrodili v nedeľu. Hodič Cafe sa totiž utrhol z reťaze, Automarkasu sa naopak zadral motor a z palubovky odišiel s 5-gólovou nádielkou. Pozornosť divákov sa ale sústredila hlavne na posledné dve stretnutia. V tom prvom potvrdili Chippendales úlohu favorita, v šlágri potom La Masia porazila Sortu tým, ktorej sa tak nepodaril zámer dotiahnuť sa v tabuľke na lídra. Športové spravodajstvo dnes ukončíme najpopulárnejším zimným športom na svete. Na ľadovej ploche Sportbaru sa totiž odohral vianočný hokejový turnaj, v ktorom si hokejky skrížilo 5 družstiev. Jeho víťazom sa stali bez straty bodu hráči mixu, druhú priečku obsadili chmelnickí Panteri, bronz putoval do podsadku. Vďaka 8 strelným gólom sa najlepším strelcom turnaja stal David Guľaš z týmu šampióna.